Spravodlivosť pozdvihuje národ, no hriech je pre národy hanbou. To je v knihe Prísloví 14. kapitola 34. verš. A čo je hriech? Hriechom, civilnejšie povedané, je všetka zloba, podvod, všetko, čo je nečestné, prekrútené, nepravdivé. Vznešenou a najdôležitejšou úlohou vlády, teda toho lídra, čo vedie krajinu, náš štát, náš kúsok zeme, ktorý máme, Slovensko, je našu vlast zaistiť vytvorením zdravého právneho prostredia. Postarať sa o bezpečnosť svojich občanov a chrániť ich, tým vytvoriť v krajine atmosféru, vedomie, že tu je dobre, že tu sa dobre žije, že tu je významné, že sa oplatí usilovať o dobro, že to má význam, že spravodlivosť sa deje a nemôže sa činiť krivota, ani ohýbať pravda. Vtedy bude Slovensko prekvitať dobrom, keď to tak bude. Zákony, trestný poriadok, teda prehľad o trestoch za zlé činy, za zločiny, voči spoločnosti, voči blížnemu, majú vytvárať vedomie, že toto sa nemá robiť, že sa to neoplatí robiť, že zloduch bude trpieť a bude musieť napraviť škodu poškodenému, splatiť, čo urobil zlého. Toto je vedomie, ktoré v sebe všetci máme. Spravodlivosť má zaručiť, že zlé veci sa odškodnia, ale zdá sa, že tu v tejto novele sú tak prekvapujúce zmeny, také zníženia postihov kriminálnikov, až tak veľmi, že to pôsobí, že to až nabáda na konanie zla, na prejavovanie zloby, na okradanie slabších, na okradanie zraniteľných, krehkých a obohacovanie sa na ich úkor. A takto sa bude zvyšovať vedomie, že na Slovensku je zle. Ja dám tie príklady zmeny trestov smerom dolu. Malé porovnanie. Použijem také, ktoré sa týkajú bežných, zvlášť mladých ľudí alebo malých podnikateľov najprv. Napríklad, keď podvodník vylákal peniaze od viacerých ľudí na údajne výhodné investovanie. Aj keď len po malých čiastkách od 500 eur alebo až do 10 000 eur, celkovo si nahnobí povedzme až 600 000 eur. Údajne ich bude výhodne investovať. Ale použije ich na súkromné obohatenie, až kým mu bude táto činnosť zmarená. Doteraz mal za to trest 10 až 15 rokov. Ale prečo podľa tejto novely z dielne Smeru, novely trestného zákona, to bude 2 až 8 rokov? Predtým mal minimálny trest skoro 7 rokov, ale teraz bude minimálny trest 1 rok domáceho väzenia. Nepôsobí to ako nabádanie na to, aby sa takýto zlý čin konal. Doba premlčania bola 20 rokov, ale teraz je len 10 rokov. Čiže ak sa dokáže tak dlho skrývať pred vyšetrovaním, trest sa mu premlčí. Alebo falošný stavebník ponúkne mladým manželom, že im zrekonštruuje byt, majú jedno dieťa, splácajú si ten svoj byt v hypotéke, vyberie od nich 30 000 eur, devastačný peniaz, ale za to by bol krásne zrekonštruovaný byt. Oni si to požičali a on s peniazmi zmizne. A boli takí nepozorní, že majú zmluvu, kde je falošná identita. Čiže všetko, čo majú, je papier a jeho sa nepodarí nájsť. Teraz za to platí trest 3 až 10 rokov. Ale pri tejto novele to bude od 0 do 2 roky. Minimálny trest za to teraz platí 3 roky s podmienkou. Teraz má stanovený v tejto vládnej novele 1 mesiac domáce väzenie. Nevyzerá to čudne? Predtým bola doba premlčania až 20 rokov, teraz je iba 3 roky. Zmizol s falošnou identitou, veď dokáže sa skrývať, veď odcestuje do zahraničia 3 roky, veď to je málo. Alebo, toto je prekvapujúce znovu, banková úradnička si pri práci s hotovosťou v trezore privlastní financie zarážajúce až do výšky 340 000 eur. Teraz platí, že má trestnú sadzbu 10 až 15 rokov. Ale pri dnešnej vládnej novele je to 6 mesiacov až 4 roky. Podľa mňa je to zase čudné. Minimálny trest má dnes 6,5 roka, ale v novele bude mať 3 mesiace domáce väzenie. Nie je to zaražajúce? Doba premlčania je dnes 20 rokov, ponovom bude iba 3 roky. Alebo podpálenie vozidiel konkurencie na parkovisku. Keď chce niekomu poškodiť iný predajca osobných automobilov, tak zapálí 2-3 vozidlá odstavené na parkovisku, luxusné vozidlá v celkovej sume 240 000 eur. Za to má trestnú sadzbu 7 až 10 rokov. Po novom to bude 6 mesiacov až 4 roky. Minimálny trest väzenie 4,5 roka. Po novom 3 mesiace domáce väzenie. Nezdá sa to zvláštne? Doba premlčania 20 rokov sa zníži na 3 roky. A toto boli tí malí podnikatelia, alebo teda malé
malé veci, ten bežný občan. Teraz poďme vyššie. Oblasť podvodných vratiek DPH až do 35 000 eur. Podnikateľ podá daňové priznanie, kde má fiktívny nákup, vznikne mu nárok na vrátenie nadmerného odpočtu 30 000 eur, on to má aj hneď vyplatené. A teraz je trestná sadzba 4 až 10 rokov. Novela jasne hovorí, že sa nejedná o trestný čin. Minimálny trest bol 4 roky, teraz je pokuta v daňovom konaní. Je to zvláštne. Doba premlčania bola 20 rokov, teraz nebude žiadna. Poďme k vyšším sumám. Takýto podnikateľ dá fiktívnu sumu až tak vysokú, že mu vznikne voči štátu nárok na vrátenie odpočtu vo výške 330 000 eur, ktorú má aj vyplatenú. Doteraz to bola trestná sadzba 7 až 12 rokov. Teraz to bude od 6 mesiacov až po 3 roky. Minimálny trest väzenie 4,5 roka. Teraz 3 mesiace domáceho väzenia. Doba premlčania 20 rokov, teraz 3 roky. Alebo, a poďme vyššie, skorumpovaný sudca príjme úplatok, vypýta si rozhodnutie v obchodnej veci ohľadom sporu vo výške 10 miliónov eur, zvýhodní jedného z účastníkov a za to si vypýta úplatok 300 000. Nemalý peniaz. Prevezme v hotovosti, bude prichytený. Doteraz za to bolo 10 až 15 rokov, podľa novely znížené na 3 až 8 rokov. Minimálny trest bol 6,7 roka, ale vo vládnej novele to budú 3 roky podmienečného trestu. Doba premlčania 20 rokov, ale znižuje sa na 10 rokov. Trochu voľnejšie povedané, vyzerá to tak, že ak pri korupcii prevezme dotyčný, vysoko postavený človek nejaký malý balíček alebo až hodnotu do 250 000 eur, tak rozdiel v sadzbe tam takmer nie je a to je skutočne zlý signál pre spravodlivosť. Táto novela ako by bola takmer amnestia pre páchateľov. Pri priestupkoch sa ide zo sumy 270 eur, ktorá platí teraz, na 700 eur. Čiže veľa vecí nebude riešiť polícia, ale obvodné úrady, čo znamená toľko, že zostanú zahltené, mnohé priestupky sa nestihnú prejednať, čiže drobné veci medzi občanmi a premlčia sa. Tak budú bez trestu a tí malí zlodejíčkovia budú chodiť po dedinách, po mestách, budú sa smiať susedom do tváre a zasa niečo ukradnú a nebudú za to potrestaní. Ale z iného pohľadu, ak prejdú tieto navrhované zmeny v trestnom kódexe, tak verejný funkcionár pre svoje trestné činy môže dostať menší trest ako bežný človek za krádež. Vlády budú kradnúť v prvom roku vládnutia, lebo ich činy sa premlčia do 3 rokov a ďalšia vláda ich už nebude môcť vyšetriť. Toto vyjadril prokurátor Ladislav Masár zo špeciálnej prokuratúry. A toto sa bude týkať aj mnoho predstaviteľov úradov, štátnych podnikov alebo ľudí v samospráve, či aj primátorov, starostov alebo úradníkov. Prvý rok po zvolení vo funkcii sa odvážia kradnúť, hoci aj vo veľkej miere, ale zvyšné 3 roky si dajú pozor. Prečo? Lebo keď sa na to príde až v ďalšom volebnom období, čo sa fakticky tak deje vždy, že ten nástupca nájde po predchodcoch zlodejiny, tak budú ich skutky premlčané. No potom je to zle nadstavené táto novela. Keď si ukradli veľa zo spoločnej kasy, zmiznú do zahraničia, aby tam svoje skutky presedeli, premlčali, preplávali v mori. Alebo proste budú nedosiahnuteľní, nepostihnuteľní, užívať si svoje majetky. A na svete sú krajiny, kde by za takéto niečo ľudí, za takéto činy takýchto zlodejov popravili. A to sú nedemokratické režimy, takže si z ich konania nebudeme brať príklad, ale v zrelých demokraciách by za toto spravodlivo pikali vo väzení. Lenže tu na to vyzerá tak, ako by im vláda takýmito krátkými premlčacími lehotami chcela darovať beztrestnosť. Mali by sme toto pripustiť. Nie je toto poburujúce. Pozrieme sa, ako sa na to pozerá verejnosť. Ja to vidím tak, že na Slovensku môžu mať ľudia pocit hroznej krivdy, pretože do tohto nemôžu zasiahnuť. V Švajčiarsku sa dôležité zmeny v legislatíve prijímajú referendum. Ľudia spoločne premýšľajú nad danou vecou, tak je to otázka kodifikovania práva týmto spôsobom. Je to otázka verejnej rozpravy. Je to kultivácia povedomia, že do toho môžu zasahovať. Povedomia o práve, o spravodlivosti. Je to demokracia a rozvoj angažovania sa ľudí v spoločnosti. U nás je toto nahradené procesom v parlamente. Tu sú zástupcovia ľudu, ale ten proces je širší, pretože takýto zákon má ísť do medzirezortného pripomienkového konania, kde sa k nemu vyjadrujú desiatky inštitúcií odborným spôsobom, zásadným spôsobom
Ale toto všetko je pri skrátenom legislatívnom konaní, lebo my to tu robíme teraz, vynechané. Náš parlamentný systém, to je dlhé obdobie od svojho vzniku, nastavený systém ohľadne zásahu verejnosti do neho veľmi striktne, verejnosť nevie do neho zasiahnuť. Pretože aj referendum má také vysoké požiadavky na konanie, pozýva ľudí sa vyjadriť k referendu, zúčastniť sa, ale ich podmienky referenda sú také vysoké, že skôr odrádzajú od účasti. Naše referenda druhou väčšinou neprešli. Takáto obrovská rozsiahla zmena trestného kódexu, ako tu je podaná teraz, ako to leží pred nami, by vo Švajčiarsku, lebo to zasahuje celú spoločnosť, všemožné vrstvy činov, prečinov, zločinov, vo Švajčiarsku by musela prejsť referendum, aby sa k tomu všetci vyjadrili, aby sa angažovala ozaj celá spoločnosť a nie takéto skrátené legislatívne konanie. Táto novelizácia trestného kodexu, kde sa zásadným spôsobom menia závažné ustanovenia, teda trestné sadzby a limity pre vzniknuté škody, korupcia, rôzne prečiny a rôzne zlé činy, má taký veľký dopad na občanov, že je to zastrašujúca správa pre našu verejnosť. Preto tu ako opozícia tak dlho o tomto všetkom hovoríme, aby sa to vynieslo na povrch, aby sa to ukázalo, aby to bolo verejnosti jasné. Opozícia teda angažuje verejnosť aj protestami, aby k tomuto všetkému vyjadrili svoj pohľad, svoje požiadavky. To by tak nemalo byť, demonštrácie na uliciach, to by nemalo byť. Ale ako sa dozvie verejnosť, čo všetko sa deje, keď sa to malo schváliť rýchlo ešte pred Vianocami? Pretože tu sa toto celé robí z postavenia vládnej koalície akoby pod rúškom moci. Nie noci, pod rúškom moci. Použijem tento obraz. Ako by ste to chceli prikryť svojou vládnou väčšinou a že to máte v rukách tým rýchlym legislatívnym procesom, vy vlastne chcete povedať, že opozícia robí zle. Ale my chceme povedať, že tu sa robí zlo. A konkrétne je pomenované. Ide o obrovské zmeny. A je nevyhnutné, aby toto bolo komunikované, prekonzultované s odbornou verejnosťou. Takže tu je strašne veľa zmien, už sa toto hovorilo. 164 bodov novely trestného zákona, 116 bodov novely trestného poriadku a desiatky bodov v ďalších 12 zákonoch. A to všetko si vyžaduje zložitý legislatívny jazyk. Ale ja chcem zdôrazniť, že trestný kódex je vecou verejnej morálky a na tej stojí stabilita spoločnosti a blaho krajiny. A všetkých, ktorí tu žijú. Toto je zákonodárny zbor. Jeho úlohou je prinášať zákony do života občanov a pozdvihnúť odvahu národa, pozdvihnúť obyvateľov ku nadšeniu pre život na Slovensku, aby sa im tu chcelo žiť, aby budovali a rozvíjali našu vlast. Zmyslom každej vlády má byť vysluhovať právo a spravodlivosť. Zmyslom zákona je prinášať tú právo a spravodlivosť do praxe. Zákon je základ pre vyvodenie zodpovednosti. Ale ako je toto zabezpečené pri zľahčovaní trestov za také veľké činy, za rôzne zločiny? Tu chcú akoby zákonodárci udeľovať malé tresty za veľké zlé činy. Veď narúšame stabilitu spoločnosti. V skutočnosti sa tým vôbec nezmení zodpovednosť tých ľudí za ich čin. My tu chceme povedať, že kto prejde s malým trestom, je zbavený zodpovednosti za zlý čin. Ale takto tu budeme vyrábať zločincov, ktorí budú ešte aj drzí, aj hrubí voči ostatným, lebo budú vedieť, že nebudú potrestaní. Ale zmyslom spravodlivého trestu je tak zmeniť život páchateľa, že sa mu odníme sloboda, že ho chceme napraviť, musí naprávať škody, ktoré spôsobil, je na ňom biľak za to, čo spravil. To je zmysel trestu. Aby už tak viacej nekonal voči blížnym, voči spoločnosti. My ju chceme rozvíjať, dostať ju ďalej, k väčšej spravodlivosti. Ale stanovovaním takejto nespravodlivosti sa vládna garnitúra priam zahráva so srdcom národa. Prečo? Lebo ľudia zostanú ubití. Ak sa deje nespravodlivosť a nie je potrestaná, tak ľudia zostanú ubití na duchu, lebo ich bolí vnútro, bolí ich srdce. A ak je srdce človeka ubolené, tak mu chýba vášeň pre život. On tu nechce žiť. Ľudia budú hovoriť, že toto všetko tu nemá zmysel, nebudú chcieť krajinu rozvíjať, budovať to dobro, ktoré tu mali zažiť, lebo budú mať pocit nespravodlivosti. Budú odtiaľto odchádzať.
hlavne mladí ľudia, mladí študenti, mladí odborníci pôjdu dávať všetky svoje talenty kam? Do Silicon Valley alebo hoci kde inde v krajine na tejto zemeguli. Pôjdu niekam preč. Ich schopnosti tu nebudú uplatňovať. Prečo? Pre pocit nespravodlivosti. A tak pri pohľade na túto novelu zmeny tohto trestného zákona sa dá povedať, ako by chcela vládna garnitúra dokázať, že skutok sa odstal. A viete, na čo narážam? Minulé vlády, aj vlády Smeru, pretože už koľkáta, toto je 4. vláda, minulé vlády Smeru sa dá povedať, že manipulovali s orgánmi činnými v trestnom konaní so špeciálnym prokurátorom a tak sa hovorilo, že skutok sa nestal. Pamätáte si tú frázu? Skutok sa nestal. Ja som tu skoro zaplakal niekedy, keď som to počul. Jak to, že sa nestal, keď všetci vieme, že sa stal? To bola tá éra, skutok sa nestal. Špeciálny prokurátor pán Kováčik zastavil 61 vyšetrených spisov zločinov. Zastavil trestné podania. Všetci vedeli, že tie skutky sa stali, ale vláda a predstavitelia tvrdili, že sa nestal. Teraz sa však pracuje na tom, aby sa tie zlé skutky odstali. No ja si nemôžem pomôcť, ale teraz ste v pozícii moci. Kolegovia, ak ste za niečo vyšetrovaní, ste vyšetrovaní za nič? Nic ste neurobili? Tak to by bol zločin, to by bola Bolívia, alebo čo by toto bolo za krajina, keby sa teda ste boli obžalovaní z vážnych vecí a vy ste vlastne nič neurobili. Tak ja nerozumiem, za čo ste vyšetrovaní. Za tú Bolíviu, povedal pán Gašpar. Toto je príliš veľké, čo sa tu deje. Ale ak sa skutočne nič neudialo zlého vo vašich životoch, za nič by ste nemali byť postihnutí, tak potom je to zvláštne. Takže tie skutky by sa mali odstať. Takže tu v pozícii moci, v pozícii zákonodarcov sú teraz ľudia spred krátkeho času, ktorí boli obvinení a vyšetrovaní. Je úplne zjavné, že sa predsa len boja dopadu zákona, ktorý teraz platí, preto sa ho snažia zmeniť, aby sa vyviazali z tej zodpovednosti. Ale pri tomto skrátenom legislatívnom konaní aj má nastať okamžitá účinnosť, čo znamená, že aj keď to bude platiť čo len jediný deň, aj keď by došlo k tomu, že to ústavný súd zruší, lebo opozícia to podala na ústavný súd, tak momentálne súdení a vyšetrovaní politickí nominanti predchádzajúcich vlád budú súdení podľa nových nízkych sadzieb. Preto to tu hovoríme. Aby to počula aj verejnosť. A toto je manipulovanie s demokratickými mechanizmami. Toto dokážu schopní manipulátori zneužiť vo svoj prospech, aj keď tú mladúčku demokraciu máme. Aj keď som tu už povedal v tejto sále, že toto nie je demokracia holandská, alebo britská, alebo americká, ale demokracia karpatského typu v tejto kotline. Lebo tu s ňou narábame, ako sa nám páči. Takže dá sa zneužiť vo svoj prospech, keď sa dostanú k moci, ale postupne ju takýmito zmenami koncentrujú do vlastných rúk tú moc, následne prekrútia spravodlivosť, lenže demokracia bez pravdy a morálky sa pokrivuje na prekrúcovanie spravodlivosti. A tak momentálne tesná vládna väčšina diktuje pre seba výhodné podmienky. Zdá sa, že prvé kroky víťazov týchto volieb naznačujú, že toto sa tu deje pred očami jak domácej, tak zahraničnej laickej odbornej verejnosti. A ja sa vás len chcem dovolať, prosím, hoďte spiatočku, nerobte to takto. Pre rozvoj demokracie je dôležitá spravodlivosť. Nie je možná bez dobre nastavených a vyvážených inštitúcií. S dobre fungujúcimi kontrolnými mechanizmami. To by nám muselo záležiť na tej demokracii. Záležať. Nie je to možné bez pravdy. Aj vo veci špeciálnej prokuratúry treba povedať jednoduchú zásadu. Špecializácia je nutná. Vo všetkých oblastiach života. Pôjdete radšej ku všeobecnému lekárovi alebo ku špecialistovi, keď máte choré srdce. Nepôjdete k obvodnému do susednej dediny. Vyhľadáte si špecialistu, že? Aj v oblasti práva je rušenie špeciálnej prokuratúry logický nezmysel. Ide to proti zdravému rozumu. Aj u nás sa ukázalo, že tú špeciálnu prokuratúru potrebujeme. Viete kedy? Pamätáte si, kedy to začalo? Tá potreba byť zjavná? Za chvíľku to poviem, popíšem. Tu na Slovensku sa začalo hovoriť ako reakcia z vládnych kruhov, že iné krajiny nemajú úrad špeciálnej prokuratúry. Počúvame to často. Ale tu je treba povedať pravdivý kontext pre našu krajinu. No asi to oni nepotrebovali, ale špeciálna prokuratúra to nebola náhoda v minulosti.
Veď tu sa diali také nespravodlivé veci a nevedeli sa vyšetrovať a nevyšetrovali sa. Kedy sa to začalo? V Mečiarovej ére sa to začalo. Pri tej nespravodlivej privatizácii ľudia za tých 1200 slovenských korún, za tie svoje kupónové knižky nedostali skoro nič. Vznikli všelijaké podvodné fondy. Pamätáte si to a máte ju doma? Ja ju ešte mám doma odloženú. Ako relikt z tej doby. A vtedy sa začalo rozkrádať obrovským rozsahom. Vznikla tu vrstva bohatých a strašne drzých ľudí. Po uliciach začali jazdiť čierne luxusné autá. Začali sa tu vytvárať gangy a vypalovali malých podnikateľov. V malých obchodoch, veď bolo strašné si otvoriť obchodík, lebo za chvíľu ste nám dostali návštevu a oznámili vám, ako vás budú chrániť, lebo vás nechránila polícia. Takže vás chránili zločinci. A čo sa potom dialo? Nielen tých malých, ešte aj tých väčších vypalovali pod hrozbou násilia, vyžadovali platenie peňazí za tzv. Ochranu. Ale iné autá sa tu zapalovali. Pamätáte si to? Bežne sa v tejto slovenskej krajine zapalovali autá. A gangy išli ešte ďalej, zabíjali ľudí. Pamätáte si to? Dobre sa nám tu žilo. Sa tu strieľali gangy navzájom. Pán Spišiak, vy ste vtedy boli tiež v orgánoch, ktoré to mali vyšetrovať. A aj ste sa o to snažili, viem to. Čo sa stalo? Vraždilo sa tu. Keď sa nejakí policajti vzopreli. Pamätáte si tú odrezanú hlavu policajta, ktorému ju položili na kapotu vlastného auta, ešte aj čapicu mu tam položili. To bol výsmech verejnosti. To bolo zastrašovanie, lebo vedeli, že potrestaní nebudú. Chceme to tu. Ale zdá sa, ako keby to nič neznamenalo. Takže kto proti ním bojoval vtedy? Ukazovali, že sú nepostihnuteľní. Báli sa proti ním bojovať tí, čo boli poverení. Bol unesený syn prezidenta. No kam sme sa to dostali? Čo to bola náhoda? Nebol to zločin? Udialo sa to na tomto Slovensku? A keď bolo vyšetrovanie, tak vybuchol očitý svedok v aute. Doteraz máme ten kríž v Karlovke, doteraz to vyšetrené nie je. A stále nevieme, ako to bolo. Zabíjanie ľudí bolo v tejto krajine. A tak vznikla špeciálna prokuratúra. A malo to byť niekto, kto to bol schopný spravodlivejšie vyšetrovať. Mal to byť lepšie chránený prokurátor a ich známi mali byť chránení tak, aby im nebolo ublížené, aby sa odvážili bojovať. Proste, aby aj na Slovensku boli Kataniovia a iní spravodliví, mocní ľudia. Lenže čo sa zase stalo? Aj keď vznikol úrad špeciálnej prokuratúry, tak mocní vo vláde to znovu uniesli a svojimi kamarátskymi dohodami si zvolili takého prokurátora, ktorý im vychádzal v ústrety. Bol zvolený spravodlivo alebo podvodom. On s tými vyšetreniami nakoniec neurobil nič. Z vládnych úst alebo z vládnej garnitúry sa tu ozýva, že dáme špeciálnu prokuratúru pod generálnu prokuratúru. Aha, tam ju dáme. Naozaj, tam, kde bol generálnym prokurátorom Dobroslav Trnka, ktorý sa stýkal so závadovými osobami a kľudne sa rozprávali o tom, že dostane guľku za 12 korún slovenských. A tento človek, náš generálny prokurátor, to submisívne prijal. Povedal, no a čo, však viem, že to tak chodí. Nebolo to pre vás zastrašujúce, toto bol náš generálny prokurátor. Kľudne povedal, že ho odstrelia. Len preto, že by sa nepostavil voči niečomu, alebo keby sa postavil voči niečomu, alebo by neschválil niečo nespravodlivé. No a čo sa potom stalo, keď mal byť na neho miesto ustanovený nový zvolený generálny prokurátor? Bol zvolený v tomto parlamente a ja som tu za neho hlasoval vtedy. Pán Čenteš, tak znovu zasiahla vládna moc spriaznená naprieč inštitúciami našimi najvyššími a pán Gašparovič, vtedajší prezident, ho jednoducho nevymenoval. Všetci sme sa čudovali, čo sa deje. Pred očami celého národa došlo k ďalšej nespravodlivosti riadenej vládnou mocou. Pán Čenteš dal svoj prípad na súd a ten nakoniec rozhodol, že vlastne prezident síce nevykonal svoju povinnosť, keď ho neustanovil, ale že to fakticky z toho vyplýva, že tak mohol konať, lebo nikde nemá nariadené, že ho ustanoviť mal. Tak bol vytvorený precedens znovu v tejto krajine. Pokiaľ sa pamätám, pán Čenteš to znovu zažaloval. Ak tomu dobre rozumiem, tak dostal aj odškodnenie 60 000 eur, že boli porušené jeho práva. Ale za prokurátora ustanovený nebol. Bol iba poverený následne prvý námestník generálneho prokurátora Ladislav Tichý a v roku 2013 bol zvolený pán Čižnár. A
a znovu boli určité pochybné rozhodnutia a nič sa nedialo ďalej. Takto sa u nás prekročuje spravodlivosť. Ona sa má udiať, ale neudeje sa. Máme zákony, ale dodržia sa nejakým čudným spôsobom. A pamätáte sa na toho nášho prezidenta, pána Gašparoviča? A on bol v skutočnosti za Federálnej republiky generálnym prokurátorom. A Václav Havel ho odvolal. A viete prečo? Karl Schwarzenberg, kníže, minister zahraničia, povedal, že ho odvolal pre nečinnosť. Nie je to choroba Slovenska, priatelia? Tak čudne poškodená spravodlivosť, že my aj máme ustanovené jak úrady, tak systémy, ale nefungujú. Spravodlivý trest je legitímny nástroj na boj proti zlu a kriminalite a je účinný, keď je primeraný, keď stojí na pravde a preto nesmie byť poddimenzovaný ani naddimenzovaný. V Biblii je napísané, že zlí nerozumejú právu. A mne sa dá, že to za to tu deje. Vzdelanie nezaručuje tomu, že by sa tomu rozumelo. To je v knihe Prísloví 28. kapitole. A tiež je napísané v Biblii, že pokoj v spoločnosti bude dielom spravodlivosti a jej výsledkom bude mier a bezpečnosť. Nie, toto potrebujeme v krajine. Áno, toto chceme. Boh nás vyzýva, uplatňujte právo a spravodlivosť a vyslobodte okrádaného z ruky násilníka. Veď toto platí na nás. Zákonodárci majú vyslobodiť okrádaného z ruky násilníka. Toto už napísal prorok Jeremiáš. A je pravdou, že Boh človeku odpláca podľa jeho skutkov. A s každým bude zaobchádzať podľa jeho ciest. Tomuto neunikneme nikto z nás. Teraz ste zákonodárce, kolegovia, ale budeme stáť pred večným sudcom a tam platí jeho zákon na každého z nás a odplatí nám za dnešné činy. A to nebude dobré, keď budeme konať na nespravodlivosť. Takže apelujem na poslancov v celom tomto pléne, ktorí rozumiete, zvlášť vy, ktorí rozumiete, že svedomie je dôležitá vec. V tomto svedomí všetci chápeme, čo je spravodlivosť. Tak apelujem na úctivý rešpekt voči dobrote a spravodlivosti. Keď toto hlasovanie bude za nespravodlivosť, tak toto si nebudú pamätať len dejiny. V živote každého z nás, zákonodárcov, si to bude pamätať Boh a dá nám to naspäť, priatelia. Všetci sa budeme zodpovedať pred najvyššou spravodlivosťou. Ale dobro tej naplnenej spravodlivosti sa udeje tu v tejto spoločnosti a to máme urobiť my. My tu zaručujeme právo a zákon, pravdu a spravodlivosť. Takto bol vzatý na zodpovednosť a jeden z takých, ktorý tu sedel, bývalý pán predseda parlamentu. Aj o tom sa hovorilo o jednom, ktorý zosnul. Že dokázal nasmerovať mnohé pramienky zo spoločného rozpočtu tohto štátu do súkromných rúk a že sa skutočne obohatil na tom. Boh bude spravodlivo súdiť každého z nás. A preto je nutné, aby sme na to pamätali a ustanovili v našej krajine podmienky pre dobrý rozvoj. Aby vás úctou zákonodárci zdravili obyvateľia tejto krajiny, aby mali radosť z toho, že z toho platí žiť. Tak ako napríklad vo Švajčiarsku. Bol som tam niekoľkokrát a čudoval som sa nad tým, ako dobre krajina funguje. Bol som tam s jedným svojím slovenským priateľom, ktorý pracoval ako letec. A keď som sa ho pýtal na to, ako je to možné, že ľudia sú takí, akí sú a naozaj dodržujú zákony a záleží im na spoločnom dobre, tak on povedal, vieš prečo? Lebo táto krajina funguje. Lebo táto vláda síce má vysoké dane, ale zabezpečuje im všetkým, aby tu fungovalo všetko, čo potrebujú. A tak oni dodržujú zákony aj v najmenšom rozmere. A predstavte si, že chceli sme s nimi ísť autom, zo pár priatelia, 5-miestnym autom niekam a bolo nás 6. A chceli sme sa ako normálni Slováci natrepať do toho auta, lebo no a čo? A viete, čo urobil on? Povedal, že odíďte. Jeden. My, že čo ti šíbe? Prečo? Však iba kúštik sa zvezieme. On, že ale to sa nesmie. My, že nesmie? Však iba skočíme na chvíľku, však vzadu je široké sedadlo. A on povedal, ale to sa nerobí. Bolo to dávno, v 90. rokoch. A ja som si povedal, že fíha, takto sa dodržuje zákon. A on mi povedal, vieš, Braňo, naozaj, lebo my Slováci tu vo Švajčiarsku sme zažili aj také veci, že sme sa zviezli viacerí v tom aute
A stačil jeden človek na prechode, čakal na červenú a pozrel nám do auta a išiel zavolať políciu. Tá polícia nás našla na tej ceste. A dostali sme pokutu, lebo toto sa nerobí. A ja som povedal, že to sa tu tak udávajú ľudia navzájom. A on povedal, nie, dodržujú zákon. Lebo oni sa boja, že my by sme s tým autom urobili niečo zlé. Priatelia, ja si myslím, že musíme začať od najmenšieho a ísť až po najväčšieho z nás. A najväčší sú tí, čo majú v rukách moc, čo sú vymenovaní do úradov, čo majú právo vládnuť, bo to právo dostali. Je to krehká a tesná väčšina. A ja rozumiem, že ak sú vyšetrovaní za niečo, čo urobili zlého v predchádzajúcich pozíciách moci, a potom už nie, potom už boli postihnutí, tak je to veľmi nepríjemné. A naozaj si nemyslím, že je možné byť vyšetrovaný za nič a byť označený za zločinca, keď sa nestalo nič. A rozumiem, že zrejme, pán Gašpar, ste tu rozprávali mnoho prípadov, skoro 2 hodiny v noci a ja som tu sedel, že čo všetko zlého sa a ako vám bolo ublížené. A zdá sa mi, že viaceré veci sú tam pravdivé, že boli jednotlivé postupy poškodené. Ale pre jadro veci, a keď teda si dovolím adresovať váš pán Gašpar alebo ďalších, tak jadro veci nebolo nič. Bolo niečo, na čo zákon platil a mal by platiť podľa spravodlivosti. Lebo inak by to bol najväčší zločin proti ľudskosti vyšetrovať niečo, čo sa nestalo, čo neexistuje. A také niečo tu asi nie je. Ja chápem, že je veľmi ťažké byť postavený tvárou v tvár voči trestným veciam, za ktoré sú obrovské tresty. Kto chce ísť do basy? No nikto len tak. A keď sa urobilo niečo zlé, tak trest platí. A možno, že je aj vznešenou dôstojnosťou človeka vedieť to uniesť. Keď sa urobili zlé veci, súhlasím, že majú byť vyšetrené v tom procese a zmenené. Ale vyšetrovaní ste neboli.